Vo filme Eye in the Sky z roku 2015 nájde armádny tím teroristickú bunku, ktorá sa chystá na útok. Armáda ovláda drona, ktorý môže na diaľku zhodiť bombu a tým pádom zabraniť teroristickému útoku. Lenže ako sa tak pripravujú na zásah, ich kamerové systémy zistia, že v okruhu výbuchu sa nachádza aj malé dievča, ktoré predáva chlieb. Mali by pokračovať vo svojej misii zabiť nevinné dievča, ale na druhú stranu zabraniť obrovským stratám na životoch. Táto morálna dilema má svoje korene v klasickom filozofickom myšlienkovom experimente, známym ako dilema s výhybkou alebo po česky tramvajové dilema. Predstavila ju Philippa Foot v roku 1967 a snažila sa ňou vysvetliť zložitosť našej morálnej intuície. Totižto niekedy rozlišujeme dobro od zla naozaj zvláštne a prekvapujúco. Vyskúšajme si to tentoraz spoločne a predstavte si nasledujúcu situáciu. Ste vodič električky a rútite sa po koľajach rýchlosťou približne 100 km za hodinu. Na konci dráhy zrazu zbadáte 5 robotníkov, ktorí práve opravujú vedenie. Snažíte sa zabrzdiť, ale nejde to, brzdy vám nefungujú. Cítite sa zúfalo, pretože viete, že ak do tých 5 robotníkov narazíte, tak ich všetkých zabijete. Avšak zrazu si bezmocne všimnete, že na pravej strane sa nachádza druhá koľaj, na ktorú môžete pomocou výhybky električku odkloniť. Je tam však jeden pracujúci robotník. Čo urobíte? Zabijete jedného, ale ušetríte 5? Teraz skúsme pouvažovať nad trochu inou verziou tohto istého problému, ktorý sa nazýva dilema lávky. V tomto prípade sa električka taktiež rúti na 5 robotníkov. Vy však tentokrát nestojíte pri výhybke, ale na moste medzi električkou a robotníkmi. Vedľa vás je tučný cudzinec. Jeho veľké telo by dokázalo električku zastaviť. Takže jediná možnosť, ako ich zachrániť, je zhodiť cudzinca z mosta. Moja otázka teraz znie. Strčili by ste do muža a zabili ho tak, ale na druhú stranu zachránili 5? A mali ste v oboch dilemách rovnaké alebo rozličné odpovede? Dilema s výhybkou poukazuje na fundamentálne napätie medzi dvoma školami morálneho myslenia. Utilitarizmom a deontológiou. Utilitaristická perspektíva hovorí, že najvhodnejší krok je ten, ktorým dosiahnete najväčšie dobro v čo najväčšom možnom počte. A hodnotí konanie iba podľa dôsledkov a konsekvencií. Zatiaľ čo deontológia na druhej strane trvá na presnom type a druhu konania. Nahliada na úmysel a nie na výsledok konania. Tým pádom zabitie nevinného človeka je nesprávne samo o sebe, aj keby to mohlo mať dobré následky. V oboch dilemách vám utilitarista povie, že je dobré, aby ste obetovali život jedného človeka a zachránili tak 5. Zatiaľ čo deontológ vám povie, že by ste to robiť nemali a že je to morálne nesprávne. Psychologické výskumy ukazujú, že pri dileme s výhybkou väčšina ľudí súhlasí s utilitarizmom a usúdi, že je morálne priateľné otočiť výhybku, aby namiesto 5 električka zabila len jedného. Avšak pri druhej verzii toho istého problému, pri dileme lávky, sa ľudia opierajú o deontológiu a tvrdia, že je morálne nepriateľné sotiť do cudzinca a odsúdiť ho tak na smrť. Čo si myslíte, čo môže vysvetliť tento rozdiel ľudského rozhodovania? Nezabúdajme prosím, že práve vďaka našim morálnym intuíciám sa stávame lepším partnerom pre zvyšok spoločnosti. Od veľmi malého veku sa učíme, že násilie voči druhým sa trestá. A preto nám aj naša morálna intuícia našepkáva, že fyzické ubližovanie druhým je nesprávne. Preto v dileme s lávkou, ktorá zahŕňa fyzický kontakt, je obeta jedného za záchranu 5 menej akceptovateľná, než pri dileme s výhybkou. Tá nevyžaduje až taký kontakt. Ďalším zásadným rozdielom medzi dilemami je to, že v dileme s lávkou sa človek používa ako prostriedok na dosiahnutie cieľa. To, čo nás vždy spoločnosť učila, je zaobchádzať s ľuďmi ako s jednotlivcami, ktorí majú svoje vlastné práva, potreby a priania. Nie sú to len nejaké jednoduché objekty, ktoré môžeme využiť podľa vlastného uváženia. Kritici dilemy s výhybkou tvrdia, že je až príliš nerealistická na to, aby odhalila niečo dôležité o našej morálke. Avšak vývoj dronov a bezpilotných aut spôsobuje, že dilema s výhybkou je relevantnejšia než kedykoľvek predtým.
Napríklad, malo by bezpilotné auto za každým zachrániť život cestujúcich aj na úkor veľkého počtu chodcov? Viem, aj tu sú naše morálne intuície nekonzistentné. No a keďže naše technológie budú vedieť čoraz viac robiť morálne rozhodnutia, tak pochopenie našej morálnej intuície sa stáva čoraz viac dôležitejšou úlohou. Ako ste sa pri týchto dvoch dilemách rozhodovali vy? A celkovo? Myslíte si, že vôbec existuje morálne správne riešenie na tento problém? Budem sa tešiť na vaše názory dolu v komentároch. A nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.